Uvažujete nad kúpou trojizbového bytu v Bratislave? Mám pre vás exkluzívnu ponuku kompletne zrekonštruovanej nehnuteľnosti, ktorá sa nachádza na ulici Jána Stanislava 3 v Bratislave. Nehnuteľnosť je vhodná či už na investíciu, alebo pre mladú rodinu, ktorá chce začať nový život v hlavnom meste. Priatelia, poďte sa prosím spolu so mnou na to pozrieť. Nech sa páči. Nová kuchynská linka značky Nobilia je vybavená vstavanými spotrebičmi, je kompletne podsvietená, ako môžete vidieť. V rámci rekonštrukcie bol v kúpeľni osadený sprchový kút walk-in so zástenou. Dbal sa na každý detail, ako je napríklad aktívne odvetrávanie. V kúpeľni je takisto umývadlo a priestor na práčku. Nachádzame sa v najpriestranejšej izbe, môže to byť aj vaša obývacia izba. V miestnosti sa nachádza predpríprava na klimatizačnú jednotku. V celom byte sú osadené nové kvalitné radiátory. Dovolím si upriamiť vašu pozornosť na detaily. Jedným z nich je práve priestor na záclony, závesy, ktorý bol vytvorený v rámci rekonštrukcie. Zároveň boli znížené stropy, v súčasnosti sú sadrokartonové a v sú osadené silné LED svietidlá. V rámci kompletnej rekonštrukcie boli vstupné dvere vymenené za kvalitné protipožiarne bezpečnostné dvere značky Hisek. V celom byte bola kompletne menená elektroinštalácia. Ističe sa nachádzajú nad vstupnými dverami. Vedľa nich sa nachádza tzv. Rek, priestor na umiestnenie káblov a doplnkov súvisiacich s internetovým pripojením. Ak vás táto unikátna ponuka zaujala, neváhajte ma prosím kontaktovať, ja už sa teraz teším na spoločné obhliadky. Moje meno je Gabriel Balušák a som z realitnej kancelárie Prius.